Čau, dneska tu budeme hrať Big Paintball 2. Ako ja som hrávam, ešte som na YouTube nenatočil, takže akorát sa to spúšťa. Neviem, ešte tam je to skip, keď proste to môže čiže nedá sa dať, neviem to ísť. Ja by som dal asi. No. Aim asi s týmto riflom. Tak. Jak sa to zove? Okej. Okej. Tak, okej. Trošku som tam neporiadok, ale už som tu. Tak mám lepší nápad. Potom to. Poď som typka. Ja som šipnú. Rýchlo. Tak kde? Tam do niekoho tak bol tam. Ja pôjdem. Som si chcel dať snajperku. Hej. No, je tu celkom ďaleko. Sú tu tí ľudia, proste chápete. Čo bolo? Ale som nechcel ani vidieť, kam tu niekde sakem tým. Proste niekde. Tak. Tak. Nice. Okej. To byl dobrý spot. Jsem moc nevyšítal. A kamo to jsou doslechy, tak jak tě ujdou snajpit. Tam je. Nešel jsem. Tak potom ještě tam chcel povedať, že skontroluj si prosím, či máte odber, lebo YouTube mi po mňa zvykne mazať odbery, napríklad môj kamarát to potvrdil, že nezmazal odber a bol zrušený a zase po mňa si to niekomu stalo, lebo mám už 13 odoberateľov a rád by som mal 20, takže prosím skontrolujte si, či máte odber a poďme naspäť sem, ok? Tam som netrafil jedného, teraz druhého ma niekto ešte zabil, super. Takto. Hejka. Nie jde. Ne, ona nejakú miniganu. Nemám nejakú miniganu. Takže zabijem niekoho a potom ma robot zabije. Si dám tak. Vyšiel som od drona, niekto bude. Tak. Skakol ten robot. A tak to bolo, dobré. Musel ma zabiť, kamo. OK. Jo. Jo, ďalší. Ja mám trošku tryhardný. Další. Come on. Co było? To są. Tak.
Tu domkem víc, tu jsem viděl. Come on. Jsem jedou na headu a někdo nestřelil. Kde je? Ready? Takže jsme tu přežili, lebo je tu nílk, lebo nějaký ty peci s odložím na veľa kilov, to je cento. A chce mať nílk a veľa kilov, to je teraz na nikdo už nepredbe. Jak se na mě posedal, ale pouze když je veľkú šancu nemá. Tam sú ešte zničiť toho robota ešte. No, mám rád tak snajpiť tu. Tak ten robot, ktorý som vlastne nestihol tam. Come on. Ešte tu viac takýchto ľudí AFK. Je to aj jak od bufov. Tak to som akože šancu moc nemal. Padol sa dielci, že ho zautočiť na typku. Nikde, no. Nikamo, kde sú? Kde sú? Roma. Headshot. Ja ešte som chcel povedať o tej strieľačkovej akcii s tými nervkami. Stalo sa to nezvyčilo pripravené a mám všetko je napísané v pošte, v novej najnovšej pošte, no tak to bolo všetko z toho hodiny. Ešte bol som tretí, kde sa bol zakúpnúť. Nebol som, že som nejaký case drop nedostal, že? Iba tento typ dostal case drop. OK, kamo, môžeme ísť ďalej, kamo, ja mám. Typek mal nejakú, to bol ten typek s tou miniganu. A toto je tiež dobré na snajpy, ale to je lepšie na snajpy. Ja som kúče. Ja som kúče toto. Tak, to sa po mňa hodí asi. Ja to skúsim s riflom. Skúsim s týmto riflom. Sa mi nedá dať, že nož, to je také divné. Tak to ide na týmy, okej? Takže čiči. Ja som asi veľkým. Okej. Sniper. To je iba spam. Spamovanie. Najlepšie s týmto riflom, keď sa dostanete tam, môžete spamovať nakoniec, že teraz v tomto videu sa pokúsim urobiť. Menu, ideme do menu. Dáme si túto snajpu. OK. Máme tu našu obľúbenú snajpu, teda moju. Teď si myslel, že ho nikto nevidí asi. Tam. OK. Idem ďalej. Idem do skrine. Ja som ho videl, som ho tam videl toho. Tam útočí na nás spawn. Ja vidím, to týpkov. Ja som to občas robil. Dáme nosku. Nedáme. Skapal? Vidíš, niekto zabral. Tak. Kamo, jak týpka? Jak si tam mohla ísť? To je náš. Kamo, oni nás atakujú, nás dohnali po stene.
Tak. Červený, okej. Teraz som to vystý. A on musí to. Nosku? Tak to nebol nosku. Ježiš. Poď sem. Ešte som radil. Okej. Ja som trošku honil. Som trošku bol taký catfishnutý trošku. Taká som sa netrafil. Okej, poď. To bol oný. To bol náš či tento tenak už skapal, tak to asi náčne nebol. Či... Ja neviem. Neviem. Bum. Poďte si vôbec všimnúť, že tu skapírajú typci. OK, sme tretí. To veľmi malý film. Musíme sa polepšiť. Fakt sa musíme polepšiť. Máme 15 kilov. Niektorí tu majú iba 6 lebo sú. Atakujú nejak, neviem čo. Nemám ani šancu ísť von. Čiak som dala, že typek musel spadnúť. Ja už sa nezačal, proste som hovoril, že typek musel spadnúť stojičku, sa zlákol a zrazu kúknem, kúkam sa toho typka, keď bola ADHD a potom ma zrazu zabije nejaký ten stroj, tak. A už som druhý. Ja som. Kámo, typek utekal. Takto proste, rovno. Klon. Jeru, svojho rádu. Ty máš rovno. Tak, no neviem, či na čo dávajú tých robotov. Radšej sa ber takto, že veľkú. Proste atakovaný dron. Dron a snajperku na atakovanie. K tomu ja som ho ani nevidel. A tento typka, ktorý videl dronka. Tak. Asi vám možno potom poviem, že ako to skončilo, 15 minút za chvíľku ide. Jak sa tam stakol? Jak sa tam bol stakol? Skype. Kam ten dron celkom OP. A díky. Díky, no. Ja si to vraciam. Tak. Vraciam im ten tam. Jak tam dával pohodu typka toho robota. Vlastne toto už má poslednú 13:30, tak by som to mohol ukončiť. No nikto tu nechodí, no takže sa vám v ďalšom videu, tak čau.